Príde chlapík za doktorom, že mu ako si nestojí a aby mu s tým niečo urobil. Doktor ho prehliadne a pripojí mu na ňo elektrody. 10 V. Stojí? Nie. 20 V. Stojí? Nie. 50 V, tak stojí vám konečne? Bohužiaľ. Tak teda 220 na plné pecky stojí? Nie, ale krásne svieti. Príde domov zajac a žena mu hovorí: Fuj, prečo si špinavý? A tak smrdíš. Ale kde si som v hore spadol a zapáchalo to tam, tak som napáchol. Príde domov malý zajko a mama mu hovorí: Fuj, prečo si špinavý? A tak smrdíš. Ale videl som, ako si medveď utiera zadok s otcom. Tak som sa od smiechu posral. Babka s detkom chodia do kostola. Detko vždy zaspí. Tak si babka berie so sebou paličku, že ho pichne, aby sa prebudil. Prídu do kostola a detko zaspí. Pán farár sa pýta: Koho považujeme za spasiteľa? Babka pichne detka a ten vykríkne: Ježiši Kriste! Áno, správne. Detko zase zaspí. Koho považujeme za Kristovho otca? Babka pichne detka a ten vykríkne: Pane Bože! A farár odpovie: Non správne. A detko zase zaspí. Čo povedala Eva Adamovi, keď splodili 300. dieťa? A babka zase pichne detka a detko vykríkne na celý kostol: Ak ma s tým ešte raz pichneš, tak ti to pichnem do p***ti.